Ahojte, takže stroj ide na čistenie dneska, nahrávam vám video, aby ste videli môj postup, aby ste sa mohli z toho inšpirovať a vidieť, že to nie je až také ťažké. Takže prvá vec, čo urobím, je napúšťam si všetky, toto je BPA Free Plast, bezpečný plast, už som si napustila moje demižóny vodou. Najlepšie je, ak si to naplánujete tak, že idete na nejaký čas preč, idete na dovolenku, tak vtedy si jednoducho naplánujete, že si pošlete aj stroj, lebo je to veľmi ťažké byť bez vody, keď ste doma. Takže to len tak, čo sa týka plánovania. Samozrejme, keď ho posielate, keď ste doma, tak si len napustíte veľa vody. Vodík vám tam nevydrží a v tých fľašiach viac ako 48 hodín, ale aspoň máte čistejšiu prefiltrovanú vodu bez vodíka, ktorú môžete piť. Čo ja som urobila je, čo potrebujeme urobiť je vypísať formulár. Toto je formulár, ktorý ja už som elektronicky zaslala na e-mail Energiku, máte to v návode a tento som si aj vytlačila, tento pôjde do krabice a tu už mám vytlačené DHL-ko, ja ho posielam DHL-kom, takže si nájdete spoločnosť, ktorá je pre vás najlacnejšia, kurierská. Toto ma stálo 19 €. To si nalepím na krabicu a odnesiem to na depo. Vy si môžete si vybrať, že vám to prídu vyzdvihnúť, môžete si to hociako vybrať, môžete si vybrať hociakú kurierskú spoločnosť, to nie je dôležité. Dobre? Len aby to bol kuriér, ktorý vám to tam odnesie. Donapúšťala som si vodu. Teraz čo spravím je, vypnem z elektriky a nechám, aby vytiekla voda, ktorá tam ešte v stroji je, ale vytiahnem z elektriny. A necháme, nech ešte vytečie to, čo má vytiecť. A čo spravíme je, toto mám slaný roztok, toto posielať nebudem, nemôžem a určite nie so žiadnou tekutinou vo vnútri. Môže vám to, keď to pošlete s tekutinou, zanikne vám hneď záruka. Energik nechce, aby ste posielali s tekutinou, lebo keď sa rozleje tá tekutina v stroji, vám pokazí stroj. Čiže toto pošlem iba v tom prípade, ak je problém, keď mám nejaký problém, lebo vy môžete poslať stroj aj do opravy, keď sa niečo stane a pokazí. V tomto prípade my to ideme poslať na čistenie. Na čistenie ja nepotrebujem, na hlboké čistenie ja nepotrebujem posielať toto. Hej, čiže to vylejem, odložím, neposielam, pošlem to prázdne. Toto môžete poslať prázdne iba vtedy, keď máte problém, keď vám treba niečo opraviť a je problém s touto nádobkou, že neťahá dobre slanú vodu alebo niečo, ináč to neposielajte, dobre? Aj keď to posielate, musí to byť prázdne, zopakujem, toto je veľmi dôležité. Čiže teraz som odkrútila z vodovodu túto časť a vlastne oni chcú, aby sme to poslali iba túto bielu hadicu. Túto časť nechcú, aby sme poslali. Takže to ešte odkrútim. Je to odkrútené. Teraz semka dám červenú zátku a na všetky vývody dám červenú zátku, aby nikde nevytekala voda zo stroja. Takže mali by ste mať dve takéto štople a mali by ste mať jeden takýto mini červený štopel. Čiže tento mini červený štopel ide práve na toto. Áno. Tak toto vyzerá. Toto si nechám, toto im asi nepošlem. Čakajte, či ani sa to nedá dať dole, takže asi to pošlem. Nedá sa to dať dole, toto strieborné, dobre. Čiže toto, vidíte, tento štopel je tu a teraz mám tieto dva štople na horný vývod, na dolný vývod. Áno, čiže máme 3 štople. Odpojila som to už z elektriny, ešte vytiahnem kábel z elektriny a vlastne tento kábel nebudem posielať. Čiže toto si odložím, toto neposielam. Filter posielam, filter ide a v podstate to je celé. Teraz som si všimla, že mi to vypadlo. Čiže z tohto mi to vypadlo, tak čo spravím? Vidíte, vypadáva to. Čo spravím? Prelepím to lepiacou páskou. Tento môj štúpel je nejaký
vypadávací, čiže ja si to prelepím ešte lepiacou páskou. Dám si naspäť kryty, lebo mám pocit, že to lepšie ochráni môj stroj. Čiže áno, tuto nemám nič, dám naspäť kryt. Filter nechám, dám naspäť kryt. Takže ja som si dala tú spodnú časť polystyrénu na zem a vlastne nasadila som tam ten stroj. Tu môžete vidieť, že táto hadica moja, táto, ako to tu máme, je smerom takto dohora, aby netieklo. Tuto ešte neviem, ako tam zamontujem, všetko sa posnažím dať dohora, aby náhodou to netieklo a nech to dobre stojí. Stojí to dobre. Teraz to vložím do krabice. Opatrenie, hop. OK. Nie je to zlé. A teraz by sme mali na to dať aj túto vrchnú krabicu. Nejako sa treba pohrať s týmito hadicami, aby to tam dobre sedelo. Dobre? Takže skúsime sa pohrať. Vy sa pohrajte. Takže myslím si, že to môže byť celkom bezpečné. Skúšam, či to tam hýbe, ono sa to tam nehýbe. Takže ono by to malo byť super. Čo spravím? Vložím vnúka ten papier. Tento, ktorý som už poslala e-mailom, im to tam vložím. No. Takže z garáže som ešte vytiahla aj druhú krabicu, lebo táto krabica bola v tejto. Tu ešte mám nejaký takýto materiál, ktorý použijem, keď bude treba. Toto je dobre zalepené, spodok. Vložím ju sem. Presne, úplne presne. Takže možno ani toto nebudem potrebovať, tieto veci, lebo je to úplne presne. Ja mám z toho dobrý pocit. Ja mám pocit, musím mať pocit, že je to bezpečné, áno? Že je to bezpečné, že sa to nehýbe. Je to dobré. A zalepím si krabicu. Takže nakoniec som si ešte kúpila veľkú pásku, prelepila. Mám tam toto od DHL-ka a idem to poslať na depo. Čo sa potom stane? Ak môžete, pošlite do ofisu na ich e-mail, kde ste poslali aj ten formulár, číslo, aby vedeli sledovať vašu zásielku. To urobím a vlastne oni, keď vám ten stroj vyčistia, pošlu vám e-mail, kde vás poprosia, aby ste zaplatili sumu 59 €. Ak náhodou nájdu tam nejakú chybu alebo niečo, oni vám napíšu a ako zaplatíte faktúru, posielajú vám v tej sume naspäť náklady, alebo vlastne v tej sume 59 € vám posielajú naspäť kuriérom váš stroj a to je celé. Nie je to až také strašné.